ktorí ešte váhajú, aby ste ich mobilizovali, aby ste chodili po školách, aby ste telefonovali kolegom, že sa tu niečo začalo a že to neskončí, kým to nevyhráme. Podporujú nás aj rodičia. Včera na internete kolovali fotografie, ako niektorí rodičia dnes poslali do školy svoje deti. V takýchto tričkách. Ďakujeme! Ďakujeme! Spolu vydržíme! Ideme na to všetci! Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Pretože oni nás to naučili. Oni nás naučili, ako kreatívne vyžiť z pár stoviek. Oni nás naučili, ako máme sa zariadiť, aj keď nevieme už, ako ďalej máme vydržať. A je naivné, keď si teraz myslia, že to po 2 rokoch vzdáme. Za vývoj, výchov a vzdelanie nášho národa. My sme pripravení, vážení pán kedykoľvek, hocikedy, diskutovať a naprávať. Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Už je to lepšie.